trochu rozbehnúť. Nie. A nakoniec? A víťazná torta našej súťaže Fantastické torty. Päť, 4, 3, 2, 1. Čas vypršal. Je koniec. Áno. Dobre, týmy, toto bola tá ľahká časť. Teraz je čas presunúť torty do predvádzacej miestnosti na hodnotenie. Vyberám Aishu. Tvoj tým ide prvý. Pôjdeme veľmi pomaly. Jennifer, ty to drž tu a tu. Dvaja budú tlačiť, jeden ťahať. Ideme pomaly. Ideme pomaly. Keď sa dostaneme k rampe, tak úplne zastaneme. Keď sa pozriete na tú rampu, je tam dosť vysoký okraj a my máme 180 cm vysokú tortu, ktorá váži cez 200 kg. Takže som si nedokázala predstaviť, ako ju cez ten okraj dostaneme v jednom kuse. Raz, 2, 3. Ideme. Máme to. Dobre, pomaly. Musíme ísť stadiaľ. Otočte to. Výborne. Áno. Bola tam a bola celá. A ja som bola hrdá na to, čo sme dokázali. Dobre, vy tlačte, my budeme riadiť. Bola som veľmi nervózna. Vedela som, že je to hlavne tortové cesto a že to bude veľmi ťažké. Pozor na tú hadicu. Áno. Trochu sa to hýbe. Pozor na hadicu. Dobre, sme pri rampe. Dobre. Máte to? Nie. Nie? 4 sme s tým nedokázali pohnúť. 2 z nás sa dokonca pokúšali zdvihnúť predok. Táto torta váži cez 200 kg a nechcela sa pohnúť. Musíme tie nohy dostať hore. Musela sa dostať na rampu tak či onak. A tak som sa pozrela na tortu a pomyslela si. Myslím, že sme urobili veľmi pevnú tortu. Musíme sa len trochu rozbehnúť a... No nie, to nie, Pane Bože, nie. Chcú sa rozbehnúť? Nie. Áno. Raz, 2, 3. Preboha. Pane Bože. Nikdy som nič podobné nevidela. Nemôžem uveriť, že sme si dali rozbeh s 200-kilovou tortou. Myslím, že sa to stalo vo fantastických tortách prvýkrát. Pre Boha živého. My to nebudeme robiť. Boli sme trochu nervózne. Vedeli sme, že musíme ísť pomaly. Amanda, ty budeš vpredu. Musíme si dávať pozor na jeho chvost. Nie príliš rýchlo. Nechoďte rýchlo. Dobre, stáť. Pomaly, pomaly, pomaly. Vedeli sme, že dostať moju tortu na rampu bude takmer nemožné. Dobre. Dobre, raz, 2, 3. Dobre, ideme. Dobre, stáť. Ešte kúsok. Dobre, fajn. Dobre, skvelé. Dotiahneme ju tam. Chvost má v poriadku? Gratulujem. Zatlieskajte si. Asistenti vám ďakujem. Môžete sa vrátiť do svojich kuchyň. Aisha, porozprávajte nám o svojej fantastickej torte. V podstate som chcela urobiť niečo pestré a niečo, čo by v sebe obsahovalo prvok pre každú vekovú skupinu na večierku. Na spodku máme hasičskú stanicu, keďže tam sa tá udalosť uskutoční. Máme diaľkovo ovládané hasičské auto pre deti, ktoré budú na večierku. Potom tu máme hydrant ako ikonický symbol hasičov. A na vrch sme dali vrtuľník s vrtuľou, ktorá sa točí. Aisha, farby na vašej torte sú naozaj skvelé. Sú živé, dynamické, sú plné energie a naozaj pútavé. Páčia sa mi. Mám ale problém s tým vrtuľníkom. Ten rotor na chvoste nie je správne. Musí byť dlhší. Nevyzerá to tak, ako by malo. Aisha, vaša budova vyzerá, ako keby prežila zemetrasenie. Vpredu sa prehýba. A kríky musia vyzerať ako kríky, nie ako špongie. Keby som mala trochu viac času, asi by som mohla viac času venovať detailom, ale ponáhľali sme sa a skúsili sme tam dať niečo, aby to vyzeralo dokončené. Dina, povedzte nám o svojej fantastickej torte. Moja torta je o inšpirácii, ktorú títo muži dávajú všetkým našim rodinám. Každý malý chlapec chce byť hasičom. Takže máme malého chlapca, ktorý je oblečený ako hasič a priniesol si domov hadicu. Preto tu máme drevenú podlahu ako zub.
a jeho malého pomocníka, ktorý mu pomôže upratať neporiadok. Dina, ja som chcel byť hasičom, keď som bol malý. A páči sa mi, že vyzerá realisticky od príľby až dolu. Je to veľmi pekné. Ďakujem za to. Dina, táto torta je skutočne výnimočná. Len sa pozrite na ten kozub. Vyzerá ako skutočný. A kamene tiež vyzerajú ako skutočné. Je to úžasný efekt. Ďakujem. Mám trochu problém s tým ohníčkom pod tortou. Nechápem to. Neviem, či tam naozaj patrí. Dobre, Barbara, čo robí vašu tortu fantastickou? Ja som chcela zachytiť skutočný význam pocty neznámym hrdinom. Preto tu máme hasiča, ktorý je vážny a rukou objíma budovu. Urobil si svoju prácu. A máme tu štenia dalmatínca. Chcela som do toho vniesť aj vlastenectvo a tak som použila americkú vlajku a maltézske kríže ako symbol hasičov. Barbara, váš zmysel pre detail je fantastický. Až po malý gumený štítok na topánke a červenú a bielu na maltéskom kríži. Tá hadica so spojkou vyzerá veľmi reálne. Je to skvelý detail. Ďakujem. Jediná vec, ktorú by som zmenila, je to telo z tortového cesta. Urobila by som ho ešte o trochu realistickejšie. Viem, že to dokážete. Všetky ste tu dnes ukázali úžasnú snahu. Ale iba jedna z vás si domov odnesie $10,000 a titul víťazky fantastických tort. Torta, ktorú vyberieme pre hrdinov hasičskej stanice 78, musí upútať pozornosť. Porodcov čaká ťažké rozhodovanie. Všetky ste tu dnes ukázali úžasnú snahu. Ale iba jedna z vás si domov odnesie $10,000 a titul víťazky fantastických tort. Prosím, vráťte sa do kuchyne, aby sme sa mohli poradiť. Mám pocit, ako by som práve zabehla maratón. Áno, ja tiež. Bola som taká nervózna z technických prvkov, z tých mechanizmov. Áno, mala si ich veľa. Fakt veľa. Máme tu 3 neuveriteľné torty. Erik, čo si myslíte? Veľmi sa mi páčia živé farby, ktoré použila Ajša. Je to veľmi pekné. Hasičské auto je úžasné, svetlá, parádne. Rešpektujem, čo hovoríte, ale tá budova vyzerá ako po nejakej búrke. Prejdime na Dininu tortu. Páči sa mi ten kozub. Každý kameň vyzerá ako... Vyzerá to ako zo skutočných kameňov. Naozaj. Ja som mal pocit, ako by tam tá spodná časť nezapadala. Vyzerá to, ako by mala celá torta zhorieť. Mne sa páči ten príbeh, čo Dina vyrozprávala. Vyzerá, ako by sa naozaj hral. Keď sa na to pozriem z detskej perspektívy, mala to naozaj premyslené. Prejdime k Barbarinej torte. Naozaj sa jej podarilo zachytiť realitu toho, čo hasič prežíva po veľkom požiari. Je to výborný detail a presne tak naše odevy vyzerajú. A je to skutočne To je. dramatické. Na tú udalosť je to možno príliš pochmúrne. Zachytáva čosi heroické. Po jeho boku je jeho pes. Je to dojímavé. Dobre, je čas, aby ste hlasovali, ktorá torta sa vám páči najviac. A myslím, že máme víťaza. Úžasný deň na hrdinské torty. Na nešťastie iba jedna z vás si odnesie domov $10,000 a iba jedna torta sa dostane na oslavu na hasičskej stanici 78. Ajša, vy ste mali mnoho ikonických symbolov a živé farby, ale priveľa štrukturálnych problémov ako chvost vrtuľníka a budova. A preto v súťaži končíte. Prosím, vráťte sa do kuchyne. Bola to moja prvá súťaž, takže aj keď som nevyhrala, bola som skutočne hrdá na prácu, ktorú môj tím odviedol. Ja sa vrátim a vyhrám. Je to medzi Dinou a Barbarou. Dina. Malý hasič a jeho pes sú fenomenálni. A technické aspekty vašej torty sú naozaj vydarené. Ale tá spodná vrstva tam nie je celkom jasná. Barbara, vaše detaily a najmä vlajka sú úžasné. Ale celá torta je možno príliš pochmúrna pre túto príležitosť. A víťaznou tortou na oslavu hrdinov hasičskej stanice 78 je... Dinina!
Nikdy som necítila takú radosť a vzrušenie ako pri tejto súťaži. Nedokážem to ani popísať, Pane Bože. Gratulujem. Ďakujem. Urobili sme našu tortu zo srdca. Stále sa cítime ako víťazky, aj keď sme nezískali tých $10,000. Gratulujem, Dina. Skvelá práca. Som pyšná, že môžem svoju tortu odovzdať tým hasičom. A pevne dúfam, že sa im bude páčiť. Dnes sa chceme poďakovať dvom mužom, ktorí sa postarali o to, že sa v to osudné ráno každý hasič vrátil domov. Hasič Dale Myers a hasič Steve Romero. Ďakujeme za dobre odvedenú prácu. Gratulujeme. Je pre nás cťou odovzdať Daleovi Myersovi a Stevenovi Romerovi za ich heroické úsilie víťaznú tortu našej súťaže Fantastické torty. Gratulujem. Dina, prosím, ukloňte sa. Naozaj je pre mňa veľkou poctou využiť svoj talent pre týchto skutočných hrdinov. Ako ten malý chlapec vyzerá? Ako ty? Vyzerá ako ja? Áno. Naozaj? Gratulujem, Dina. Urobili ste fantastickú tortu. Som naozaj veľmi rád, že som mohol byť pri tom.